Právne záväzným výkladom vyložím vôľu generálneho prokurátora vo veci podaného návrhu na rozpustenie politickej ľudovej strany Naše Slovensko na súde najvyššom. Ak niekto niečo tvrdí, musí dokazovať. Zmluvné právo má primát nad štátom. To znamená platí, aj keď je štát okupovaný. Na základe zrady Mikuláša Dzurindu a jeho bandy v bratislavskom parlamente bola na Európsku úniu Nemecka prevedená úplná politická moc nad Slovenskom od 1.5.2004. Od tohto termínu európske korporácie stíhajú trestné činy proti bezpečnosti ríše alebo okupačnej moci na obsadených územiach. Zradené bolo podlo, zvrchované, demokratické a právne Slovensko, ktoré sa neviaže na žiadnu ideológiu ani náboženstvo. Na Slovensku je ľudská hlúposť zmeraná kolonizačným referendom a imperialistickým článkom ústavy. Kult hlúposti je určitý, jasný a istý. Moc pochádza z korporácií, teda od personálu zapálených banditov, štandardných a neštandardných. Územie Európskej únie, poddaní Európskej únie a vláda Európskej únie nie sú definičné znaky Slovenskej republiky, dohodnuté zmluvným právom, vnútroštátnym a medzinárodným. Na Slovensku sa od tohto termínu všetky politické strany, hnutia, občianske združenia, cirkvi, náboženské spoločnosti, obchodné spoločnosti a družstva prepadli na úroveň politických bánd. Súčasne je na Slovensku normalizovaný pouličný banditizmus. Ľudová strana Naše Slovensko právne nikdy nevznikla. Čo nevzniklo, nemôže byť rozpustené, ani zrušené, ani zničené. Aký význam má pre plnohodnotného občana vôľa generálneho gangstra? Akú záväznosť má pre dospelý národ súdna moc pouličných banditov? Gangstri aplikujú pravidla silnejšieho. Právo existuje len medzi rovnako silnými. V opačnom prípade si silný robí, čo chce a slabý to musí strpieť. Obrazne povedané, Jaromír Čižnár plní funkciu žaby na prameni Slovenska. Prečo Čižnár nepodal obžalobu na neplatné referendum a neplatný článok ústavy? Bez obžaloby podanej generálnym gangstrom štandardní a neštandardní banditi s brutálnymi vlastnosťami nebudú obvinení, obžalovaní a odsúdení? Od 1.5.2004 všetky zákony z toxického bratislavského parlamentu sú len plody zotráveného stromu. Mentálna otrava Slovenska.
Spoločnosť, v ktorej je zasiahnutá rodina, nemá budúcnosť. Platí Slovensko za Slovensko, alebo Kotleba za Kotlebovú, Matovič za Matovičovú, Kolár za Kolárky, Bugár za Bugárku, Kiska za Kiskovú, Danko za Dankovú, Fico za Ficovú. Otrokárky komunikujú s poddanými prostredníctvom pohlavného orgánu týchto závislých samcov. Sú to len úbohí, závislí a uslintáli pornoherci. Vaginalizmus je zhubná ideológia. Likviduje jednotlivcov a celú civilizáciu. Vaginalizmus je zodpovedný za demontáž európskej kultúry a tradičných hodnôt. Ideológia vaginalizmu zničila rodinu a štát. Žena si podmanila privlastnením ekonomických a politických práv muža. Prostitúciou a korupciou infiltrovala kultúru, verejné inštitúcie, média, vzdelávací, politický a právny systém. Mentálne otrávila celé Slovensko a civilizáciu. Vatikán, kapitál a pohlavné orgány ženy majú slúžiť svojmu účelu a nie vládnuť. Fašizmus je založený na darwinizme. Obchodné záujmy Vatikánu, kapitálu a vaginalizmu sú nad štátom a ľudskými právami. Korporatívny fašizmus je náš nepriateľ a naše nešťastie. Koncerny zneužívajú ekonomické problémy na odvracanie pozornosti od seba, na falošné ciele. Energiu davu zameriavajú na imaginárne terče a nedovolia ju namieriť na skutočné centrá moci. Kto je v pozadí zla na Slovensku, zistíme aj podľa toho, kto stratí najviac. Buďme k sebe úprimní a rozhodujme sa správne. Určitý a jasný cieľ občianskeho tribunálu je znovu zrodenie Slovenska týmito rukami v slobodných voľbách kvalifikovanou väčšinou, bez účasti kariérnych banditov a zapálených judášov. Jediná voľba: Slovensko alebo Európska únia. Sloboda alebo dlhové otroctvo a predčasná smrť. Preto vyzývam všetkých skutočných mužov, aby verejne prejavili svoju nezávislú politickú moc svojim myslením, komunikáciou a konaním. Volím zmluvné právo, volím správne.